My se tady učíme, dámy a pánové, slovenskou výslovnost teďka, jo. A na pioniery? Áno, je to motorka Pionier, ano. Čiže na pioniery. Na... A ako som už spomínal, tak veľa ľudí mi vravelo, že mám zmeniť stránku alebo názov stránky kvôli českým divákom, že to nebudú vedieť vysloviť, ale nenehal som sa ukecať a idem naučiť ja rozprávať Čechov po slovensky, takže na pionieri. Dámy a pánové, naším dnešním hostem na Standa Show je Marek Slobodník, cestovatel, režisér na pionieri. Zdravíčko. Čau. Ahoj. Čaute. Marku, ty jsi procestoval se žlutýma trabantama Jižní Ameriku, Austrálii, Jihovýchodní Asii, Indii a potom směrem domů. Já to vypálím hned první otázkou, co někdo napsal na Facebook a ptá se Pája Baluš. Je Dan při baň tak nesnesitelný, jak vypadá? Proč se má to každý furt pýta? Ne, no podle mě je v pohodě, Dan. Ako, nemám s ním žádný problém, já ho mám rád. No, ale možno nemám s nikým problém, to je taká druhá vec, že ja nemám s nikým problém. Nie, ako v pohode podľa mňa je Dan. Aj rád s ním cestujem, že takú, má rád taký štýl cestovania ako ja, taká pohodička, že sa neponáhlame, že si dáme aj kávičku, keď sa dá kde tu dať a tak. A tak možná není to tím, no asi tvojí náturou, ale částečně není to taky tím, že ty seš na té motorce. Takže vlastně seš mimo ten, nesedíš s nikým v autě, nemusíte se hádat o to, co bude puštěné v rádiu, víš jak. Hej, to je jinak pravda, přesně nad tím jsem už raz rozmýšlel, že jedem na té motorke a já už keď zastanem, tak já jsem šťastný, že se můžem s někým rozprávat a že se něco děje a někteří se ani nechcou rozprávat, lebo oni v tom autě furt něco řeší. Oni ještě mají vysílačky mezi sebou, čiže všetky ty auta jsou spojené vysílačkou a furt to tam něco řeší a já jedem na té motorke a si len tak chillujem. 10 hodín sa s nikým nerozprávam a potom keď zastanem, tak som šťastný, takže môže to byť aj tým, že idem na motorke, hej. Nad tým som aj presne premýšľal. Akurát v Austrálii išla aj Dominika, Danová bývalá priateľka a my sme mali interkom, my sme boli spojení interkomom, tak tedy som vlastne prvýkrát, že s niekým komunikoval počas jazdy, ale zas až tak často sme to nepoužívali. Ale bolo to príjemné pri takom predbiehaní, v zákrute a podobne, alebo na nejakú krátku debatu, ale väčšinou som počúval iba hudbu. A hlavne nič organizačné sme neriešili, my sme len tak akože do vetra debatovali. No, takže v tých autách to je určite trošku horšie. A ty, když si zmínil Dominiku, tak ja som niekde slyšel, že ona ráda sem tam, tak si vyjela napřed, aby jako si od vás trošičku dala klid, aby ta ponorka možná tak nepůsobila. Děláš to taky, jakože si prostě řekneš a dneska ráno a jedeš 20 km před ním a celý dopoledne, aby si byl sám? Ani nie. Ja skôr akože keď tak už za nimi idem, že niečo zaujímavé uvidím, že idem v tej kolóne a zrazu uvidím niečo super a oni idú ďalej, tak tam zastanem a pozriem si to alebo ja neviem, ochutnám niečo dobré a tak. A potom ich dobehnem, lebo väčšinou, najmä už potom v Indonézii a podobne to bolo tak, a v týchto azijských krajinách, že to bola strašne hustá premávka a tie auta išli veľmi pomaly, takže ja som ich vedel šikovne vždy dobehnúť. Ale že by som potreboval nejaký kľud alebo niečo také, no to ani nie. Tak Dominika tam mala frajera, ona potrebovala možno tak raz za čas drhnúť alebo čo, ale ja som bol myslím v pohode. Ty seš prostě... Nikdy som nejak neutekal. Ty seš vyčilovaný. Hele, pohádal ses někdy s Danem? Si vůbec nevedu představit, jako třeba vás dva, že byste se na něčem jako šprajcli. Akože nepohádal som sa, iba som sa dopočul, že by sme sa mali pohádať, lebo keď sme prichádzali z Indie domov, tak som vymyslel také dobré spanie nad Banskou Bystricou, akurát tam bol dosť veľký strmák, ale ja som tam nebol vtedy, keď tam išli trabanty, lebo ja som sa kúpal vtedy doma, lebo som prišiel už do Bystrice po pol roku, takže som začal okúpať a oni sa tam nejak trápili a pršalo a nevedeli to výjsť a neviem čo. A vtedy, že mal riadne nervy Dan a neviem už, čo sa teda dialo, ale že tam akože riadne vrieskal na to, že čo som to vymyslel za miesto, za lokalitu. Ale keď som tam prišiel, tak sme sa nehádali. Tak vtedy by sme sa možno pohádali, kebyže sa doma nekúpem. Ale ja som sa našťastie išiel okúpať, takže v pohode. A keď som tam už prišiel, tak už nič sa nedialo. Bolo to v pohode.
Hele, a kde, musím se zeptat, kde na světě nejkratší, nejkrásnější? No? To asi vieš odpovědně. Ale chci to slyšet od tebe, takhle živě tady. To město, kde jsem teraz, v Banskej Bystrici. Hele, a je to jako jenom taková hláška, anebo jako, popiš mi to trošku, já si to jde od srdce, že jo, ale prostě, co zatím je? To je tak, že já otvorím okno, no teraz je tma, kebyže není, tak ti ukážem, otvorím okno a vidím nízké Tatry a vidím například aj kopec Pleše, kde chodíme lietať na padákoch, na paraglédoch, takže vidím, aké počasie, idem si zalietať. A to je smer na východ. A keď otvorím okno na západ, tak vidím zase Krížnu a Pánsky diel a také kopce tiež tu. A tiež tam tiež lietame, takže to vždy viem, kde môžem ísť lietať. Potom zídem dole na zem, naštartujem Trabant a sú to také fakt akože krásne miesta, krásne reštaurácie, proste úplne všetko, že kde človek sa pohne, tak je úplne úžasné a hlavne sú tu veľmi dobrí, takí vyčilovaní ľudia, aspoň tých, ktorých ja v partii mám, takže ja som to tak úplne spokojný, že vždy, keď idem preč, to veľa tak cestovateľov mi vravelo, že sa teší na tú cestu, že niekde idú a tak, a ja som smutný normálne, keď odchádzam preč. To by sa stíská podľa mňa. Ale samozrejme, niečo ma láka, hľadať niečo nové, možno krajšie miesto ako Banskú Bystricu. Ale keď odchádzam tak úplne, že smutný odchádzam a nové mesiac mi to trvá, kým sa tak aklimatizujem a potom už je dobre. Potom už som taký, že už OK, už som na tej ceste, už zabudnem na to, ako tu je pekné, ale samozrejme sníva sa mi furt. V Afrike sa mi snívalo, že všetci moji kamaráti aj celá rodina boli černosi, že mali tváre normálne mojej rodiny, ale boli to černosi. A som chodil po Bystrici a všetci boli čierni a boli to normálne, že moji kamoši. Takže takto častokrát myslím na tú Bystricu. No, neviem, to vieš, ťažko opísať slovami, že ako tu je pekné. To ja vždy každému vravím, nech príde. A dobre je tak, že príde za mňou, lebo by som mu to ukázal. Teraz ale nechcem, aby prišlo 500 ľudí za mňou, ale keď náhodou je taká možnosť, tak najlepšie, keď príde za mňou, lebo treba ukázať tie super miesta a tie skvelé veci, ktoré sú tu. No ty o té Bystřici vždycky básníš v těch filmech, že jo? A tak já to město neznám, ale když vy jste jeli z té Indie domů, tak vy jste do té Bystřice přijeli a teďka tam byl ten záběr z vrchu na tu Bystřici. A prostě, to, já jsem tam viděl paneláky, víš, jak sídliště, jakože normální město. Ale chápu asi... No, tak to normální město, hej, jsou tu paneláky, ale ty paneláky jsou osadené v krásnom prostředí. Chápu, takže chápu. Až tak to nevadí. Já mám... To je také 80 tisícové město, 85, ale úplně perfektné. To přijde za kedy. Rozumím tomu, možná podobný vztah já mám z Bruntálu, kde je pro mě taky doma a někdy se mi stýská, takže asi rozumím tomu, jak to myslíš. Asi každý, kdo je doma, má to tak rád doma, no určitě. Přesně tak. Si myslím. Hele, já jsem koukal na ČSFD, váš teda film, celovečerní film Afrika na Pioníru, tak má 86%. Je vlastně, je to film, který je nejlíp... Je to super, je to film, který je nejlíp hodnocený ze všech vlastně cestovatelských filmů Žlutých Trabantů a tebe. A koukal jsem na recenze a lidi vlastně píší, protože mě zajímalo, jak to vnímají diváci. A lidi píší, třeba cituju, méně organizované jako Poslední Trabanti, ale v mnohem víc uvolněnější a dobrodružné atmosféře. Někdo zase píše jako o slunečné náladě, jiný zase píšou, že atmosférou to bylo odlehčenější a příjemnější jak Trabanti. Vnímáš to taky tak, Lanc? Čím to bylo? Asi je, no tak my jsme tam byli naozaj taky jakože velmi, velmi dobrá partia a my jsme tam mali takovou pohodičku, lebo my jsme se nikde nemuseli ponáhlať, nemali jsme žádné deadliny, my jsme ostali na egyptských hranicích, lebo nás nechceli pustit ďalej, protože na mě byly napísané 3 pioniere a na Milana 2 pioniere a podľa egyptských zákonov môže byť na jedného turistu napísané jednomotorové vozidlo. Tak sme to nevedeli vyriešiť, ale nám to bolo jedno, my sme mali takú pohodičku, že tak dobre, tak sa to nedá vyriešiť, tak tu ideme čakať, pokým sa nezmení zákon, tak sme tam iba tak čakali a vôbec sme nič neriešili, lebo nám povedali, že to je neriešiteľný problém, tak čo budeme riešiť. Tak sme tam čakali, tam potom
po troch dňoch prišiel chlapík, že čo ideme robiť preto, aby sme sa pohli vpred, a my, že čakáme, kým sa nezmení zákon. A všetci boli tak dobre nadstavení, že sme sa nejak akože nehnali. Akurát mechanici Milan a Ondrej, tí by radšej ešte trošku mali to tempo na začiatku, ale potom sme ich tak nadstavili, myslím, že do toho nášho tempa. A možno tým to bolo uvoľnené, že my sme sa fakt neponáhľali, lebo aj ten pionier on vôbec nejde. A my sme takí flegmatici, takže to tak vypálilo celé potom, no, takou pohodou. Dámy a pánové, pokud se chcete na film podívat, abych vám to rozhodně doporučil, tak jsem zjistil, že na třeba aerovodu.cz tak se dá ten film půjčit za 80 korun pěkně legálně a můžete si udělat pěkný večer. Mm-hmm. Takže to vám určitě doporučím. Ale jako my se teďka bavíme o tom, jak to bylo vlastně do pohody a jak tam byla slunečná nálada, ale slyšel jsem, že v tom filmu jsou i dramatické chvíle a mě by hodně zajímaly ty chvíle, když jste byli a navštívili jste slum, pokud se nepletu, v Nairobi, kde je 90% lidí bez práce. Jaké to tam bylo? To bylo dost husté. To bylo dost husté. My jsme v podstatě ani nemali v pláně ho navštívit, ale zoznámili jsme se s jedným mužem, Ivanem, taký farár, který tam působí, Slovák. A on chodí do toho slumu pomáhat lidem, dáva im nejaké jedlo, robí tam nejaké modlitby a tak celkovo stará sa o tých ľudí. Nie všetkých samozrejme, pretože už len v tej Kybere žije, myslím, že milión ľudí na takom úplne maličkom mieste strašnom. No ale každopádne sa nás tento Ivan spýtal, že či nechceme ísť s ním a či mu nechceme pomôcť rozniesť to jedlo. Uh-huh. A my, že už keď sme tu, takže môžeme, a fakt sme to nečakali, my sme tam prišli, to bolo ako, mne to prišlo ako z filmu, lebo zrazu sme prešli iba za takú uličku a už sme boli proste v tom slame a to bolo ako nejaké sci-fi, nejakí zombíci tam chodili, fakt tí ľudia, ktorí nemajú žiadne peniaze a oni, mnohí z nich teda sú ani neopití, ale zdrogovaní alebo nafetovaní lepidlom, lebo to je úplne najlacnejšie. A tým zaháňajú pocit hladu a to fakt ako keby zombíci okolo vás chodia a ty ani nevieš, čo môžeš čakať od tých ľudí, že či ti niečo spravia, či ťa nejdu okradnúť, lebo tam, ja neviem, za 100 eur ťa môžu, možno aj zabiť, to pre nich možno cenu má, takže bolo to tam také celé divoké a neviem, či by som tam išiel sám na vlastnú pesť, ale s farárom, s Ivanom to malo byť bezpečné, aspoň on tvrdil. Takže sme si to tam tak pozreli, ale nemali sme z toho dobrý pocit, ani sme nevedeli, že ako reagovať na to, dačo sme tam stihli natočiť, ale báli sme sa aj natáčať. A bolo nám tak smutno, ľúto, najmä teda Ondrejovi som si všimol vtedy, lebo on úplne, jeho tam dostali deti, ktoré tam chodia, také úplne stratené, 5-ročné, 6-ročné a nevedeli, že čo s nimi bude, tak sa tam s nimi hral, zabával a nejako ich akože chcel potešiť nejakými hrami, ale no neviem, no ťažko opísať slovami tiež tento slam, to si treba možno pozrieť a vyskúšať na vlastnej koži a uvedomiť si, aké máme šťastie iba v tom, že kde sme sa narodili a ako žijeme, že ako tu máme pohodičku oproti takému obrovskému slamu, ako je Kybera. Tento Ivan nám vravel inak zaujímavé veci o tom slame, že mnohí ľudia, ktorí tam skončia, sú častokrát aj nie z Nairobi, z toho hlavného mesta, ale z rôznych dedín, ktorí prišli do Nairobi už za prácou alebo podnikať a nepodarilo sa im to a skončili bez peňazí, tak skončili v slame a oni sa veľmi hanbia vrátiť späť do rodného mesta, že neúspeli, tak radšej proste ostanú v tomto slame, že vraj. No, potom nám ešte vravel, že tam vôbec nefungujú žiadne zákony v tom slame, že tam nechodia policajti, nič, tam to má všetko na starosti mafia. Častokrát iba za malé krádeže tam býva trest smrti. Uh-huh. Verejný trest smrti, že na verejnosti sa človek môže pozrieť, aspoň ten Ivan nám to tak vravel. No, akože drsné miesto proste, drsné. Uh-huh. No, toto je, co si vlastne ty procestoval celý svět, skoro celý svět, tak tahle návštěva v tom slamu, bylo to jako pro tebe místo, kde byla největší taková jako chudoba a nejhorší stav takhle společenský, co jsi kde viděl? Nebo se to dá srovnat třeba i s něčím jiným po světě?
Neviem, akože možno vo svete asi určite áno, lebo myslím, že ešte horšie slamy sú niekde v Pakistane alebo väčšie ako v Afrike, ale ja som nevidel nič horšie na vlastné oči, čo sa týka toho stavu a tej chudoby, ako je ten slam. Akože možno, ja neviem, možno v Malawi naozaj tí ľudia tiež nemali peniaze, ale žili si tam vyčilovaní pod stromom a padalo im na hlavu mango a bolo to pekné, hej, chytali ryby. Tiež možno nemali peniaze, ale bolo to v pohode, tak to najrobí sa to, alebo s tým slamom sa to nedá porovnať. Ale to mne přijde. Alebo zase nemusí to byť iba o peniazoch, akože celé. No jasně, no. Ale mne přijde zajímavý, jak říkáš, že vlastně ti lidé se bojí vrátit domů, protože se stydí, protože jsem si vždycky, víš, říkal, proč teda oni v těch velkých městech jsou, když je to takový, když je tam takováhle situace, protože. No to nám vravel ten Ivan, ako ja neviem, že prečo to tak je. Tiež som sa nad tým zamýšľal potom. My keď sme šli z toho slamu potom do Tanzánie, tak to my sme išli asi 3 hodiny k hraniciam alebo 4 na motorkách a to sme iba tak rozmýšľali na tom, že kde sme to boli, že čo sme to videli pre Boha, že to je fakt akože brutálne miesto. Ale neviem, či by som sa tam potreboval druhýkrát vrátiť. Ako stačilo mi raz vidieť a neviem ani čo s tým robiť, ako tým ľuďom pomôcť. Človek, keď tam bol, tak mal takú potrebu, že nejak im pomôcť, ale nevieš ako. A tak vy jste tam roznášeli to jídlo, ne? Si říkal. Nebo jste tam Hej, pomáhal. ale to je úplne minimum, akože Kolik tam tam je těch tých lidí? ľudí strašne veľa. Kolik tam těch lidí žije? Jak si to mám představit na velikost? No, ono, že vraj tam žije milión ľudí. Je tam viac tých slamov, ale to najväčší je Kibera, kde žije milión ľudí. A je to úplne maličké. To je, ja neviem, to je možno, ako to dať na rozlohu. No, podľa mňa priestor, kde žije tých milión ľudí, je ako Bystrica, aj kde žije 80 tisíc. Jasně. Takže fakt je to tam narvané a zvláštne. Lebo Uzoučke. v celom Nairobi žije, myslím, že 6 alebo 7 miliónov ľudí, tak táto Kibera to je ten zvyšok, čo je úplne najhoršie. A předpokládám uzoučké uličky všude a můžeš se tam ztratit raz dva, když to tam znáš. No, asi ľahko sa tam stratíš. Možno aj nevyjdeš stade, keby, že ideš sám, neviem. Bolo to tam strašidelné. Videli sme aj takí dvaja sa tam potom o niečo hádali, takí černosí. Hádzali po sebe skaly, hej, takže ty nevieš, že či ten človek zrazu nehodí po tebe tú skalu, takže také to bolo divné. Já bych do Afriky se chtěl podívat. Já se teda docela bojím, se přiznám. Přijde mi, že Afrika je taková nejstrašidelnější cestovatelsky ze A všech ja těch som sa možností. bál. A ja Jo? som sa bál. A je Ale čeho? vieš čo, poviem ti to takto zhruba, že no, Egypt, vieš, to je pohodička, to je turistické. No, sú tam možno, kde tu nejaké konflikty, kde tu teroristi, môže sa ti stať niečo, ale takto sa ti môže aj v Európe. A Sudán, toho sme sa najviac báli, to úplne, že fú, to musíme prefrčať na tých pionieroch za deň. 1500 kilometrov za deň musíme dať, aby sme stade zmizli. A boli sme tam 20 dní asi a bolo to úplne perfektné miesto, taký milí ľudia, nič tam síce nebolo, ale všade boli milí ľudia a absolútne žiadny strach sme nemali potom. A už sme sa tešili do Etiópie a v Etiópii tam sme sa tak trošku, nie že báli, ale tam sme mali skôr nervy, lebo každý chcel od nás peniaze a my sme aj tak žiadne ani nemali. A veľa, veľa ľudí so zbraňou tam chodí, pretože Etiópia, myslím, že má najväčšie vojsko z celej Afriky, že až 200 tisíc ľudí sú tam vojaci, ale tí vojaci vyzerajú ako, neviem, ako keď uvidíš nejakého valacha ísť s ovcami, ale má pušku a je to vojak. Takže to tam je také trošku strašidelné, ale nie, akože nepovedal by som, že by tam išlo o život. A potom to je také zase turistické, také na Tanzánia. A Malawi, Mozambik, to je také čisté, také neprepádané, málo turistov, ale tiež veľmi milé, nikto ti nič nespraví, fakt sa cítiš ako doma. A najnebezpečnejšia je tá najvyspelejšia krajina, to je Juhoafrická. Tam nás všetci strašili, že nás okradnú, pre istotu aj zabijú a tak. A tam sme sa akože fakt báli. Ani nie toho, že by nás zabili, ale my sme už mali natočených 360 hodín materiálu a to keby nám niekto ukradne, tak není žiadny film, to je horšie ako smrť. No, Tak sme sa potom strašne báli, že nás niekto okradne.
A radšej sme chodili každý večer spať do policajnej stanice. No ono to vzniklo tak, že najprv, že sme si zaplatili kemp, ale iba taký, že za plotom a vonku v stane, ale stal 70 eur pre nás piatich. A to už sme nemali žiadne peniaze, tak sme sa potom rozhodli, že budeme spať na benzínových pumpách, ale tie neboli ešte také bezpečné a dobré. A potom nás napadlo, že na policajných staniciach, tak sme si potom normálne takú apku chceli vytvoriť, že Police Lander, a že budeme zaznamenávať, že ktorá policajná stanica je dobrá, kde vás chcú ubytovať, kde majú sprchu, kde nemajú. A že budeme proste iba v týchto policajných staniciach spávať. A aj nám to vychádzalo. Marek Duranský mal pripravenú takú reč, že sme piati cestovatelia zo Slovenska, už 5 mesiacov cestujeme, celý čas spíme vonku, ale počuli sme, že v Juhoafrickej je to nebezpečné, že môžeme spať u vás na stanici, a koľkokrát ani nedopovedal, a už jasné, že môžeme, že musíme, nie že môžeme. I keď niektorí povedali, že práve že na policajnej stanici je to nebezpečné, lebo že tam bývajú častokrát prestrelky, že máme ísť spať radšej niekde inde. No a takto sme sa akože fakt, že celou Juhoafrickou sme sa premotali pri tých policajných staniciach. Ale inak zvyšok Afriky, aj tej divokej Afriky možno, kvázi povedané, mi prišlo fakt dobrej. Fakt dobrá. Ty už si to zmínil, že Jihoafrická republika je jedna z nejvíc vyspělých těch afrických států. A to mě vlastně na tom mě jako překvapuje jako laika, vlastně, protože bych čekal, že čím víc vyspělá země, tím víc tam bude bezpečno. Čím to je podle tebe, že ta Jihoafrická republika je v takovém stavu, v jakém je? Tak, aby se mě trepol nějakou blbost, ale tak to byla kolonia a teraz už nevím, že či iba anglická, alebo aj holandská. Každopádne proste kolonizovalo sa to miesto a vybudovali sa tam super veci, kadejaké systémy, polia, mesta, priehrady a proste všetko sa tam vybudovalo. No a časom ako to bolo vlastne úplne celé. Potom nad týmito všetkými, nie všetkými mestami, ale mnohými mestami získali moc zase miestne obyvatelia Černosy a chceli nejaké svoje vlastné pravidlá tam. Mm-hmm. No a vznikol tam proste taký otočený rasizmus. Čiže častokrát, keď človek ide tam cez tie mesta, nevravím o Cape Town, niekde je úplný kľud, ale niekde tam viac na východ, tak človek ide na tej motorke a fakt mu človek taký iný černoch nadáva za to, že je biely, že fakt, že tam je otočený rasizmus a kvôli tomu je to tam nebezpečné. A oni, tí černosi boli utlačaní proste roky, rokúce a teraz sa to celé otočilo, tak potrebujú si možno nejak vyliať hnev niektorí z nich. Mm-hmm. Možno. Nejaká taká to môže byť teória. No, mám kamaráda, který do Jihoafrické republiky jel na dovolenou, ale on tam jel do nějakého rezortu, prostě letadlem tam a zpátky. Předpokládám, že to člověk tu zemi nezažije z toho správního úhlu pohledu, že nevidí tu skutečnost. No, určitě ne. To člověk, keď se dobře spoznať krajinu, tak je fakt perfektné mať ten Trabant alebo Pionier, protože to ťa zblíží s tými ľuďmi úplně najviac. To se ti furt někde pokazí. Potom to pokazí sa ti to vždy tam, kde nechceš, aby sa ti to pokazilo. Potom sa spoznáš s mnohými ľuďmi rôznymi, ktorí sa ťa neboja a možno ťa berú tak trošku normálnejšie, ako kebyže si na nejakom jeepe, novom aute alebo perfektnej motorke a spoznáš kopec ľudí, mnoho zážitkov a fakt to cestovanie na tej starej motorke je týmto perfektné, že ty sa pohybuješ veľmi pomaly, ocitneš sa na miestach, kde si vôbec nechcel zastať, ale musíš tam stať, lebo sa ti niečo pokazilo, niekedy tam musíš byť aj 3 dní, kým to opravíš a spoznáš tú miestnu kultúru a tých miestnych ľudí a dostaneš sa tým ľuďom oveľa bližšie, ako keď ideš na nejakej modernej motorke a to je podľa mňa ten najväčší rozdiel toho celého cestovania na takejto starej mašine. Takže určite, že keď ideš lietadlom, tak to akože není šanca spoznať tú krajinu. Co sa kazí víc? Trabant anebo motorka? Co má víc poruch? No, ako na tej ceste sa furt kazil Trabant. Ale když ste jeli s Trabantem. Motorka vôbec. Ale ide aj o to, že ako sa tá motorka alebo ten Trabant pripraví, že možno kebyže sa tie Trabanty pripravia do 100% stavu, tak sa možno tiež vôbec nekazia. Možno by sa kde tu niečo niekedy zlomilo, lebo boli preťažené. Ale napríklad na poslednej ceste s Trabantami sa nám non-stop kazil Trabant. Mm-hmm.
furt niečo, furt nejaká drobnosť a náhradné diely vyzerali tak, ako by boli vyťahnuté z Titaniku, tak úplne zrdzavé, keď sme ich tam dávali, takže tiež neboli úplne nové a nebolo to možno až tak dobre pripravené, pričom tá Java podľa mňa bola super pripravená a na nej sa nestalo nič za celú dobu. Ja neviem, či som dačo, akože také plynové lánko som asi menil, ale to je všetko. A reťazový kit som si menil v Pakistane naposledy teraz, keď sme boli so žltými trabantami, ale to len tak, lebo som nemal čo robiť, tak vymením si reťazový kit, ale tá motorka je fakt dosť spoľahlivá. Takže ste tá Java 250. Čo sa nedá povedať o pionieri zase? Prosím? Ešte, že čo sa nedá povedať o pionieri, lebo ten pionier, ten sa nám kazil oveľa viac ako Java 250. Tie pioniere, my sme tam mali vlastne dvoch mechanikov a oni furt makali, furt niečo opravovali. Tie sa kazili možno rovnako ako trabanty, keď sme s trabantami na ceste. No ja som na to koukal na fotku pioníra, že ja sa teda moc nevyznám v motorkách, jo, tak som sa díval teda na tie motorky, na ktorých si jel. A ten pionír, to ako, to vôbec nepadá ako motorka, to vypadá jak takový kolo s motorem malinkatým, som si říkal, OK. No, je to také niečo medzi mopedom a motorkou, ale je tam spojka, je tam normálne, dá sa preraďovať, čiže je to plnohodnotná motorka týmto, akurát nemá žiadny výkon, no, ide dosť pomaly. Ja som sa dočetl, nebo doslyšel, že prej vám tam došel benzín, což je jedna z věcí, ze které já bych měl úplně urputný strach, že někde zůstanu stát uprostřed pralesa prostě bez šťávy. Jak se to stalo a jak jste to řešili? No, nám došel benzín uprostřed půště. Oh, okay. To je možno lepší jako prales. Ale to bylo tak, že my jsme mali na tých pionieroch dojazd možno 250, možno 300 kilometrov na 5 pionieroch. A mali sme takú bandasku na jednom pionieri 20 litrov a tá bola vždy plná benzínu. Takže s tou bandaskou bolo tých 300 kilometrov dojazd. A natankovali sme na takej pofidernej pumpe, kde ani nebola to benzínka, ale iba pumpár, ktorý mal proste bandasku a načapoval nám benzín. A išli sme. Potom sme brali takého stopára. Ja som bral stopára na motorke, asi 80 km do najbližšieho mesta. A v tom meste bolo asi 5 benzínových pump, ale ani na jednej nebol na predaj benzín. A v podstate kadetade v celej Afrike sa ľahšie dala zohnať nafta. Takže nevedel som zohnať benzín, a respektíve nevedeli sme v tomto celom meste. Tak sme si povedali, že keď pôjdeme ďalej, čo je asi 200 kilometrov, tak určite tam dačo asi bude nejaký človek s nejakou bandaskou alebo čo a pomôže nám. Tak sme šli ďalej a zrazu sme museli prepnúť rezervu. A rezerva to je posledných 7 deci, čiže posledných 25-30 kilometrov. A vtedy sme tak zastali a vravíme si, že sakra, že do mesta, tam, kde benzín nemajú, to je späť možno 60 kilometrov, ale prejdeme, ja neviem, 30. A do najbližšieho mesta to máme niečo vyše 100 kilometrov a tu nič nie je. Ale zase cesta, ktorou sme šli, bola úplne luxusná, krásna, asfaltová. Akurát nikto po nej nejazdil. Tak sme rozmýšľali, že čo ideme robiť a že a tak poďme ešte trošku ďalej. Tak sme šli trošku ďalej. A zrazu taký domček, taká motorečka, ale nikto tam nebol a v tej motorke nebol ani benzín. A to sme už mali možno naozaj, že 3 deci benzínu každý v nádrži. Tak sme si to tak porozlievali, aby mal každý rovnako. A rozmýšľali sme teraz, že ideme všetci niekde ďalej, alebo rozlejeme všetko do jednej motorky a tá zoženie benzín. A potom sme si tak povedali, že poďme spolu. Tak sme šli. Zase sme zastavili pri nejakej zase rozbitej budove. Zase tam nič nebolo, ale okolo išlo konečne auto. Ale tiež také rozbité na naftu. A tam bol chlapík, ktorý nám vysvetloval, že ďalej asi niečo bude. Ako my sme mu nerozumeli skoro nič, ale tak sme ho nejak pochopili. No a tak sme šli potom tam ďalej. A naozaj tam bolo nejakí ľudia. A tí ľudia nám aj tvrdili, že majú benzín. Tak sme boli úplne šťastní, že paráda. Akurát oni za ten benzín chceli zhruba 1 euro, čiže 27 korún za liter. Čo není zlá cena, ale my sme už boli v takej sudánskej mene už nadstavení. A to bolo hrozne veľa, lebo tam stal benzín proste no 5 alebo 6 korún, dajme tomu. Takže my sme mali úplne nervy, že oni chcú od nás
takú vysokú sumu, 5-krát drahší benzín, ale oni vedeli, že nemáme na výber a my sme tam úplne nadávali a kreslili sme do piesku, že koľko bude stáť a oni kreslili a úplne sme sa začali hádať. A potom to dopadlo celé tak, že my sme sa radšej nedohodli a odišli sme stade preč, že my radšej zomrieme niekde v púšti, ako budeme dávať proste nejakých 270, 500 korún za 20 litrov benzínu, že to, ne, to že nám to za to nestojí, že ideme umrieť do púšte. Úplne nervózni boli všetci vytočení. A ako sme od nich odišli, tak asi 2 km ďalej bol prevrátený kamión. A bol tam aj šofér toho kamiónu, ale bol to dieselový kamión, ale hlavne mal náklad a bol plný džúsov. Takže sme si vravili, že super, že benzín nemáme, ale už od smedu neumrieme, tu môžeme ostať aj týždeň, máme čo piť. Takže sme tam normálne potom kempovali s tým chlapíkom, úplne perfektný večer, perfektný taký filmovací deň, lebo to začalo tým stopárom a proste celý deň sa niečo dialo. A ráno sme išli spať, ráno sme vstali, vôbec sme nevedeli, že čo ideme robiť a zase úplná náhoda, my máme brutálne šťastie stále, my sme také deti šťastení asi. Zrazu taký americký motorkár s doprovodným vozidlom a bol na takej motorke, ktorá mala fakt akože veľkú nádrž a on sa úplne čudoval, že čo sme my za týpci tam na takých malých motorkách v púšti hodení, tak sa pýtal, pýtal. Potom sme sa začali pýtať my, že akú má veľkú nádrž, kedy tankoval naposledy, akú má spotrebu a že či by nám nedal trošku. Tak napokon, že si môžeme stiahnuť, tak sme si tam narvali hadičku, chalani už začali ťahať benzín, ja som ešte zobral chlapíka ku kamionu, tam som mu dal nejaké džusiky, to bol taký barterový obchod. No a akože neviem, či sme sa dohodli na tom, že mu stiahneme 10 litrov, to už neviem, ale chalani stihli stiahnuť dosť. Chlapík odišiel, popriali sme mu veľa šťastia a on nám, my sme dotankovali a došli sme do mesta. Takže tak jednoducho vyriešená záhada s benzínom. Ty to vyprávíš jako takovou jak pohodičku, že vlastně. A tam měli jsme tady štěstí, jen tohle z toho. A no a co by se stalo, kdyby... Jste... Teda se už s pohodičkou na to člověk pozerá. A v tu chvíli byly to nervy, jako? Ako... Ani ne, ale... Trošku som sa bál, ale nie až tak veľmi, že akože vedel som, že to nejak musíme vyriešiť. Raz za deň tam prešlo auto, tak by sme stopovali. Jo, takhle. Ale... To bola nejhorší varianta, že by ste tam nechali motorky a stopli sa do nejbližšího mesta. No, dvaja by išli do mesta, traja by ostali pri motorkách, nejak tak. Jo. Nejak by sme to vyriešili. Ale to, no, je na tom, to je na tom cestování to krásne, že proste ono se väčšina vecí nejak vyrieši vždycky ve výsledku. Ono je, sú dve veci pekné na tom cestovaní, že ty vlastne úplne prestaneš riešiť tie domáce problémy, že ja neviem, čo rozmýšľaš doma nad tým, ako zaplatíš nájom, niečo, papiere, firma, také, že vieš, to úplne vyhodíš z hlavy a už žiješ iba ako taký pračlovek na tej motorke a riešiš iba, že o, som hladný, musím sa napiť, nejdem spať a benzín. A tieto tri veci riešiš dokola a to dosť akože oslobodí mysel. Aha. A ďalšia vec, čo je super, to som si tak všimol až na tých cestách vtedy, že pamätáš si, keď si bol malý, tak sa ti zdal, že ten čas išiel oveľa pomalšie. Sa ti zdalo. Aspoň ja som to tak mal, že ano. Boli letné prázdniny, tak teraz mi ujdu tie letné prázdniny ako 2 dni, ale vtedy to naozaj to trvalo normálne strašne dlho, tie letné prázdniny. A celkovo všetko trvalo dlho. A to je preto, že vraj, že keď si taký malý, tak ty vnímaš mnoho nových vecí, keď si mladý človek, učíš sa, pozeráš, prvýkrát v živote vidíš, ja neviem, tobogán, strom alebo nejakú horu, že stále vnímaš a toto vnímanie to ti je tak spomaluje ten čas, ale keď už si potom v takom stereotype, už máš 30 rokov, 40 a už robíš stále to isté dookola, tak ten stereotyp ti to všetko tak zrýchluje a ty vôbec nevnímaš a už sa ti ten čas tým nespomaluje. A keď potom ideš na tú cestu, tak si zrazu zase dostaneš do tých čias, keď si mal 5 ako keby a začneš zase vnímať nové veci, že no, toto jedlo nepoznám, toto pitie, také kopce, úplne všetko nové zrazu a ide ti ten čas úplne pomaličky. Ja keď som 5 mesiacov na tej ceste alebo 6, tak mne to naozaj ide ako 2 roky, keď to porovnám s tým, čo som doma. Že to ide naozaj pomaličky, takže to sa tak vraciaš sa
do mladosti tými cestami. Měli jste třeba s sebou, já nevím, pepřák? Úplně najviac jsme se báli, že úplně, že strašně. Keď jsme v Etiopii, keď nás v noci prepadli, taky ozbrojení muži. Chtěl bych se zeptat Marka na tu malárii. A ty černosy, doktory, oni vedia tak krásně píchat tu injekciu do žily, že tak pěkně si to nahmatají. Jestli cestovat jako ve smíšené posádce i s holkama? Jedna baba možno není problém, tam byl skôr problém, že byly dvě baby. Co ti ještě chybí z toho světa procestovat? S Danom mám jeden taký tajný projekt, ale o něm nemůžem rozprávat. Mám to zakázané, zabiju ma.